Zoberiem vás na taký kratší výlet dnes, aj vzhľadom k tomu počasiu, ktoré dnes hrozí nejakými dažďovými prehankami. A zoberiem vás na kopec, ktorý stojí kúsok odtiaľto. Je to 900, volá sa Rachoviec a stojí už v poľskej časti Beskyd. Takže predo mnou nejakých približne 30 km na horskom bicykli. Poďte si to vychutnať a užiť spolu so mnou. Trasu si spestrime jazdou tu po okolí. Ja by som samozrejme mohol ísť priamo teraz už na poľskú hranicu a za chvíľku začať stúpať. Ja však idem teraz vlastne opačným smerom od kopca. Do Poľska vleziem za chvíľočku a obídeme si to tu trochu dookola. Nech nazbieram predsa len pár tých kilometrov. Všade, kde sa to len trochu dá, vyhýbam sa na hlavnej ceste. Neinak je tomu aj tu na Skalitom. S tým ale, že tu preleziem aj cez taký menší, ale poriadne strmý brdek, môžete vidieť. Kamera to síce trochu skreslila určite, ale je to taká strmina poriadna. Našťastie veľmi krátka. Takže sa to tu dá celkom solidne aj vyšprintovať. Prvý kopček teda úspešne zdolaný. Táto mostná konštrukcia to je Kysucká D3 v smere Šťace na Skalite, ale je to len v polovičnom profile, takže volá sa to síce diaľnica, ale od tradičnej diaľnice to má veľmi ďaleko. Ale nejaký účel to plní. Ja za chvíľočku už vojdem do Poľskej republiky. Všetky tie domy na kopci oproti to už sú osady v Poľsku. Práve teraz opúšťam Slovensko, vstupujem do Poľska a predo mnou je druhý menší kopec. I keď vlastne asi prvý, lebo to stúpanie tu po poddiaľnicu to bolo ozaj krátke. Toto už bude mať predsa len pár kilometrov teraz. Ale sklon taký príjemne mierny. Kúsok som sa tu teraz presúval takto pomedzi domy, vedľa potoka, ale teraz už z cesty odbačam doprava a smerujem do hôr. Úvod za odbočkou je tu takýto mierny, viac menej idem ešte stále po rovine, ale ono sa to za nejaký kilometr, možno 2, nakoniec predsa len predo mnou dvihne. Tak až tu medzi domami na Kreželke sa to začalo konečne dvíhať. Stúpanie by malo mať necelé 4 km, s tým ale, že úvodné 2/3 sú mierne, až tak, že oddychové, a trochu viac sa to dvihne potom práve v tom závere až. Vstúpil som do záverečnej tretiny a to znamená tento posledný kilometr stúpania. Môžete vidieť, tu už to má v priemere 8%. Ale je to po kvalitnej podĺžke v lese a kilometr nie je zase taká veľká vzdialenosť. Prichádzam na koniec stúpania. On to nie je nejaký výhľadový kopec, ale práve tu z toho vrcholu sa na chvíľočku ukáže kopec Ochozita. Tak možno, že tu, áno, tu sa tá Ochozita ukázala trošku lepšie vidieť hore aj vysielač. Ale to nie je dnešný cieľ, to je len taká zaujímavosť, ktorú tu vidieť po trase, a tak bez nejakého väčšieho zdržiavania idem ďalej. Vylezol som z lesa, idem teraz popri hlavnej ceste, ktorá smeruje zo Slovenska na Živiec. S tým, že ja sa potrebujem dostať
teraz tam na druhú stranu. Takže tú cestu o chvíľku podleziem. Tak a každú chvíľu už by som mal začať stúpať podľa Garmina práve teraz, ale ja to rátam až od jednej odbočky, pretože tu bude ešte o chvíľu krátky zjazd. To už je práve ten zjazd a o nejaký kilometr bude aj tá odbočka. Presne je to teraz kilometr. Táto cesta, tuším, pokračuje ďalej na mestečko Sol, ale tu už je moja odbočka s tým, že začína to stúpanie na Malý Rachoviec, necelé 3 km. A ak sa mi podarí, zajdem aj na Rachoviec a to sú necelé 4 km z tohto miesta. Uvidíme, kam sa bude dať dostať. Podľa toho, aký tam bude terén a počasie. Pretože mám pocit, že sa tu akosi viacej zaťahuje. Hneď tu v úvode stúpania treba dať ale pozor. Je tu takéto železničné priecestie. No a za koľajami už sa to poriadne dvíha. A ja myslím, že tu sa to kusne a nepustí až na tom Malom Rachovci. Odkiaľ potom prípadne ešte ďalšia stena na Rachoviec. Uvidíme. Nie je to tu cesta ukrytá vyložené v lese. Môžete vidieť, že sa tu stúpa po kvalitnom asfalte pomedzi domy. Takže väčšinu času toho stúpania to bude vypadať takto. Ak ma môj orientačný zmysel neklame, tak Rachoviec by mal byť tam ten kopec s tou lúkou, prúdkou. Zistíme za chvíľu, ale asi áno. Inak stále to tu atakuje 10% ten sklon. Aj teraz 10, 11. Ale ide sa to vlastne celkom dobre. A ubieha to rýchlo. Aj keď idem na najľahšom prevode aktuálne. A keďže je to tu otvorená krajina dosť, tak za mnou už môžete vidieť celkom pekné výhľady. A teraz možno aj Ochozitu, ktorú som vám dnes už ukazoval. No a ešte jeden pohľad teda za mňa. A ja pokračujem v stúpaní na Malý Rachoviec odhadom ešte 1400 metrov. Najprúdší asfaltový úsek už je určite za mnou. Predo mnou už vidieť krčmu na Malom Rachovci a vidieť tam aj lanovku, vrcholovú stanicu. S tým, že ale teda ten veľký, alebo teda Rachovec bez privlastku, ten je až tam, ale keď vidím tú strminu cez tú lúku, tak si začínam myslieť, že až úplne na vrchol sa dnes nepozrieme. Pretože to sedle určite nedám a nie som si istý, či sa mi to chce tlačiť na vrchol pešo. Ale nejak to vymyslím, nebojte. Mohol by som sa teraz vyhovoriť na počasie, pretože môžete vidieť, tie oblaky sú čoraz viac šedivé a dnes z nich asi predsa len nakoniec nejaká tá voda spadne, ale pravdou je, že mne sa nechce šlapať hore touto lúkou. Rachovec teda podchádzam, ostávam na asfalte a teraz by to malo byť stále z kopca, v podstate až ku autu na Skalitom. Ale pred nami ešte jedno zaujímavé miesto, kde je pekný výhľad a kde si ešte niečo povieme a ukážeme. Ale s tým počasím som úplne nezavádzal,
Fakt som sa naň mohol vyhovoriť, pretože som teraz pozeral radar a malá prehánka sa tu skutočne blíži. Mňa by to už zasiahnuť nemuselo. Ja to mám skutočne blízko teraz už. Ale keby som sa bol zdržal tým výstupom, tak je možné, že by som dnes nakoniec aj zmokol. Čo ešte nie je úplne vylúčené, samozrejme. Ja som už na Slovensku späť. Idem ponad Skalité a vy môžete vidieť tieto nádherné lúky, pasienky, ktoré kedysi dávno v zime fungovali ako lyžiarske zjazdovky. Stoja tu hneď 3 vleky, ale bohužiaľ už roky sa tu nelyžuje, čo je veľká škoda, pretože na poľskej strane je dôkaz, je to vyloženie pár 100 metrov odtiaľto, mohli ste vidieť lanovku, sú tam ďalšie vleky, že dá sa to, len treba chcieť. Tuto skončilo, ja to nechcem nejak popisovať, komentovať, pretože nepoznám názory všetkých strán, ale predpokladám, že to skončilo tak ako väčšina vecí, a teda bolo to o peniazoch. Ale ako hovorím, nechcem sa k tomu nejak vyjadrovať, pretože nechcem niekomu krivdiť, ale je to škoda, pretože tie zjazdovky tu boli nádherné, lyžovalo sa tu výborne. My sme tu boli kedysi dávno aj zo základnej školy na lyžiarskom výcviku. Bolo to vyhľadávané stredisko nielen Kysučanmi, ale kým Poliaci nezbudovali poriadne Beskydy, kým nenastavali lanovky, vleky, tak chodili rekreovať práve aj tu na Kysuce, či už tu na Skalité Serafinov alebo na Veľkú Raču. No v súčasnosti už lyžujú doma, či už teda v tých Beskydách, alebo v Tatrách, alebo v ďalších kopcoch, ktoré majú na južnej hranici, či so Slovenskom alebo Českou republikou. Ja budem teraz trochu improvizovať kvôli tej blížiacej sa prehánke a zbehnem tu dole do Skalitého priamo tu cez tie luky. Dúfam, že to bude aspoň trochu zjazné. Mal som tu v pláne urobiť ešte takú menšiu zachádzku, zísť do doliny späť do Poľska, vrátiť sa cez Ošťadnicu v Reščovku, ale nebudem to už teda siliť a potiahnem to tu doprava teraz niekde cez tú lúku. Tam môžete vidieť ďalší vlek. Tadiaľto rovno by som sa dostal teraz na spomínanú Vrešťovku, ale ja to teda vynechám. Inak ďalšia možnosť, ktorú som mal pôvodne v pláne, tá už odbočovala tu trochu nechšie. Ja to zoberiem teraz priamo do centra Skalitého ku kostolu cez tieto lúky a pasienky. Začína to takým prudkým zjazdom, ale potom už sa to upokojí a je to celkom príjemný zjazd, si myslím. Ostatne o chvíľku to uvidíte sami.
Dnes ten záver nebol úplne podľa plánu. Ku konci, keď som prišiel na ten malý Rachovec, tak tam už som dosť improvizoval. Ale myslím si, že to zas tak veľmi nevadí. Že všetko podstatné, okrem toho vrcholu Rachovca, som vám dnes ukázal a pointou toho dnešného videa bolo urobiť okruh cez Rachovec, alebo teda tesne popod, a ukázať vám zároveň dve strediska lyžiarske, jedno chatrajúce na slovenskej strane a jedno prosperujúce pár stoviek metrov za hranicou na strane poľskej. A musím povedať, že ma to veľmi mrzí, že ako to tu dopadlo na Serafinove v Skalitom, pretože mám na to dobré spomienky, dobre sa tu lyžovalo a chodil som tu často a rád. No ale video je o bicyklovaní. Ja som vám chcel ukázať aj to stúpanie na ten malý Rachovec, pretože ten úsek, ten som ja nikdy v živote nešiel, aj pre mňa to bolo niečo nové a musím povedať, že je to veľmi pekný kopec, pekné stúpanie, pomerne ostré, ale zároveň zjazdné na cestnom bicykli. Ja som potom už v závere, keď som sa dostal na tie slovenské zjazdovky, dosť improvizoval, nepokračoval som ďalej na Vreščovku, ako som mal pôvodne v pláne, ale zbehol som cez tie lúky až tu vlastne do Skalitého, ale myslím, že to vôbec nevadí, že je to o tom, hej, že niekedy sa človek rozhodne ísť doľava, niekedy doprava. Ja som dnes išiel teda doprava, z kopca rovno dole, ale nakoniec tých kilometrov bolo tak, ako som čakal, že bude okolo 30, tak myslím, že mi do 30 chýba možno nejakých 200-300 metrov. Takže z tohto hľadiska som plán splnil. No a vo videu ste videli kopec Ochozita. Ak vás zaujíma, ako sa dostať naň a urobiť si pekný okruh, tiež tu, myslím, zo Skalitého z Kisúc, tak pokračujte teraz na toto video, alebo sa vidíme v nejakom videu ďalšom, alebo ako vždy, najlepšie osobne. Majte sa pekne. Ahoj.